sme začali vrátať do miestnosti. Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na tlačovej konferencii po prvom rokovaní vlády v novom zložení. A týmto mi dovolte odovzdať slovo novému pánovi predsedovi vlády Slovenskej republiky, pánovi Igorovi Matovičovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vítam vás na tejto tlačovej konferencii, kde vás chceme informovať o tom, ako prebiehala a o čom bola prvá vláda alebo prvé zasadnutie vlády. Sami ste videli už možno na internete jednotlivé body z zasadnutia vlády a myslím, že 12 alebo 11 bodov sa týkalo takých organizačno-technických otázok, kde sme menovali nových štátnych tajomníkov alebo vedúcich úradov na jednotlivých ministerstvách. Zatiaľ nie na všetkých, ale teda na väčšine asi áno. O mnoho dôležitejší však bod, ktorý trval podstatnú časť tohto prvého rokovania vlády, bol bod, kde sme požiadali jednotlivých členov ústredného krízového štábu v prípade koronavírusu, aby nás informovali o aktuálnej situácii, a nie len aktuálnej, ale hlavne o pripravenosti a plánoch, ako chceme bojovať s touto krízou. Plánovali sme pôvodne skončiť už o 4:00 tu pred vami stáť. Viete, že ten čas je o dosť ďalej od tej 4:00 hodiny. A to preto, lebo áno, dozvedeli sme sa mnoho závažných informácií, o ktorých sme dodnes ani nevedeli, lebo sme od tých informácií boli odstrihnutí. Ale ak chcete robiť akékoľvek rozhodnutia, tak potrebujete mať v prvom rade kvalitné, dobré a hlavne pravdivé informácie. Takže toto stretnutie malo tento cieľ s tým, že sme prijali aj niektoré teda interné rozhodnutia. Napríklad jedno z nich je to, že zajtra ráno o 8:00 hodine som oznámil riaditeľovi správy štátnych hmotných rezerv. Nedeľa, ale chcem prísť do tejto inštitúcie a chcem sa zaujímať o to, akým spôsobom správa štátnych hmotných rezerv postupovala pri zabezpečení ochranných prostriedkov, najmä teda pre zdravotné sestry, lekárov, sanitárov, policajtov, vojakov, pokladničky v potravinách a druhých ľudí, ktorí zabezpečujú dnešný život Slovenska v kríze. Vzhľadom na medializované informácie, postup správy štátnych hmotných rezerv nebol zrejme promptný. Začali objednávať rúška a tieto prostriedky až potom, keď kríza koronavírusu bola prepuknutá. Zároveň podľa informácií nakupovali výrazne predraženie a zajtra chcem vidieť odpovede a počuť odpovede na všetky tieto otázky. Takže prítomného riaditeľa alebo šéfa správy štátnych hmotných rezerv som informoval o tom, že zajtra o 8:00 začína pracovný deň a ideme sa pozrieť tejto správe štátnych hmotných rezerv na prsty, lebo to je vo verejnom záujme, aby sme vedeli poprvé, aký je stav, a po druhé, ako postupovali doteraz. Zároveň na začiatok chcem informovať o tom, že plus mínus v čase, kedy Slovensko malo vymenovanú novú vládu, už boli známe výsledky z dnešného dňa. Dnes Slovensko dosiahlo neblahý rekord a bolo 41 ľudí pozitívne testovaných. Je to dramatický nárast voči predošlým dňom. Samozrejme, každého človeka to mrzí, ale práve preto, aby sme zabránili takémuto prudkému navyšovaniu ďalších pozitívne testovaných, musíme vedieť, ako sme do tejto situácie pripravení. To budeme robiť najbližšie dni, hlavne aj v priebehu zajtrajšieho dňa, aj moji kolegovia budú mať pracovný deň, budú komunikovať so svojimi podriadenými na ministerstvách, s ľuďmi, ktorí majú na starosti jednotlivé krízové štáby na jednotlivých rezortoch alebo na jednotlivých ministerstvách, s tým, aby v pondelok ráno zasadli krízové štáby na každom jednom ministerstve, následne, aby zasadol ústredný krízový štáb a po obede predbežne o 2:00 hodine, aby zasadla vláda a bola schopná prijať účinné nové opatrenia, aby sme zabránili takémuto dramatickému nárastu nových pozitívne testovaných
aby sme sa neprehúpli do stavu, že tú situáciu nebudeme schopní zvládať. Dnes iba, keď poviem z toho, čo sme sa dozvedeli, tak to, čo sa šuškalo, tak je pravda. Lekári a zdravotné sestry mesiace, už od 28. januára, kedy bola zadaná požiadavka na zabezpečenie ochranných prostriedkov pre nemocnice, skoro už 2 mesiace čakajú na to, aby tie ochranné, adekvátne ochranné prostriedky v dostatočnom množstve a kvalite prišli. 2 mesiace. 2 mesiace títo hrdinovia dnešných dní, ako ich tu nazývame všetci, robili s vedomím, že nemajú dostatočnú ochranu na to, aby chránili samých seba, ale v súlade s Hippokratovou prísahou a s vnútornou etikou a zodpovednosťou sa vystavovali sami sebe riziku. Ďalšie informácie o aj súčasnom stave, ale aj teda o opatreniach, ktoré príjmeme, aby sme rýchlo tento stav napravili, vás budeme informovať po pondelnejšom zasadnutí vlády. Vzhľadom na to, že meškáme, že viac ako asi hodinku a pol dnes meškáme, tak prepáčte, že dnes dávame k dispozícii 3 otázky a sľubujem do budúcna, koľko len budete chcieť sa pýtať, toľko sa budete môcť pýtať, ale dnes sme trošku v časovom strese a je sobota a zamestnanci ministerstiev čakajú na jednotlivých našich ministrov, tak nech sa páči nejaké 3 otázky a potom dovolte teda, aby sa kolegovia rozišli po jednotlivých svojich ministerstvách, aby ich mohli prevziať. Nech sa páči. Televízia Teatri. Dobrý deň, Hana Žurna Teatri. Mám teda jednu otázku, zloženú z viacerých, ale aké ďalšie opatrenia teda prichádzajú v súčasnosti do úvahy v súvislosti s koronavírusom? A či v útorok bude rokovať parlament aj o tzv. Lex Corona, ktorý teda pripravila ešte bývalá vláda? To sú tie opatrenia odklad daňového priznania a tak ďalej. Začnem od konca, či v útorok bude rokovať parlament. Vzhľadom aj na informácie, ktoré sme sa dnes dozvedeli, ale hovorím, nechcem tým strašiť ľudí, iba sa skorej potvrdilo to, že v mnohých veciach Slovensko jednoducho nebolo pripravené, v mnohých veciach sa situácia a príprava zanedbala. Tak na základe toho my musíme aj prispôsobiť naše kroky. Neviem vám dnes odpovedať, či naozaj v útorok už bude zasadnutie parlamentu, alebo sa posunie možno o deň neskôr. Opatrenia samozrejme prislúchajú vláde a musí ich prijať svojim uznesením, ale z tohto miesta by som chcel naozaj dôrazne a veľmi úctivo poprosiť hlavne našich seniorov nad 65 rokov, aby naozaj to je v rovine poprosiť, aby zvážili každý jeden svoj pohyb mimo svojho bydliska, mimo svojho bytu, mimo svojho domu. Preto tých 65 rokov, lebo práve približne od tejto hranice sú, je to vidieť zo štatistík z celého sveta, starší ľudia dramaticky viac náchylní, aby nakoniec podľahli tejto chorobe. Nielen boli pozitívne, alebo boli nakazení, ale zároveň aj, bohužiaľ, obetovali svoj vlastný život tejto chorobe. Jednoducho, mladí ľudia veľmi výrazne lepšie sa dokážu s chorobou vysporiadať ako títo starší ľudia, takže chceli by sme ich poprosiť, aby samých seba chránili, aby zostali doma, aby keď nemusia, naozaj nevyhnutne nemusia, aby nevychádzali von. Zároveň, samozrejme, by sme chceli vyzvať samosprávy, aby pokúsili sa týmto ľuďom maximálne možne vyjsť v ústretí a pomáhať im či s nákupmi, či s liekmi, či s receptami, s akýmikoľvek možno starostiami, ktoré by teda títo ľudia museli vybavovať, ak by teda sa pohybovali po vonku. Samozrejme, vidíme aj v posledných dní a týždňov, keď ľudia videli, že nie sú zabezpečené rúška, aj dnes vy, ak tu sedíte, tak väčšina z vás má doma ušité textilné rúška, že ľudia sa vedia zariadiť a keď neprichádza pomoc odtiaľ, odkiaľ očakávajú, tak si pomôžu sami. Tak sme boli veľmi radi, aby vznikli nejaké iniciatíve dobrých ľudí alebo ľudí dobrej vôle, ktorí by alebo identifikovali týchto ľudí, ktorí potrebujú pomôcť, ale ktorí sa potrebujú chrániť. A chrániť aj teda áno nás ostatných, alebo pred nami samými, aby sa chránili a musia zostať doma, aby prišli s iniciatívou, ako týmto ľuďom pomôcť. Áno, mnoho ľudí je možno doma, nudí sa, môže pomáhať. Mnoho ľudí jednoducho chce konať dobro, tak nech vymyslia spôsob, ako týmto dôchodcom, pre ktorých v záujme ich ochrany zdravia, je dobré, aby zostali doma, ako im dokážu pomôcť. Ale teda najmä tú pomoc očakávame aj teda od samosprávy, ktorá dokáže týchto dôchodcov identifikovať.
Ďalšie opatrenia, bolo by nezodpovedné, aby sme vám teraz po prvom zasadnutí vlády hovorili, ako to cítime. Aj ľudí, ktorí prišli z ústredného krízového štábu, boli to odborníci, fundovaní odborníci, ktorí sa problematike vyznajú. Chceme spoločne s nimi tvoriť riešenia alebo počúvať a spoločne nájsť tie najlepšie možné riešenia, aby sme krízu spojenú s koronavírusom minimalizovali. Televízia Markiza, nech sa páči. Dobrý deň, Javorová. Ja by som sa ale predsa chcela opýtať, dlho sa o tom hovorilo. Je možné, že vyhlásite budúci týždeň núdzový stav pre celé Slovensko? Eventuálne na ako dlhotrvajúce opatrenia sa majú občania pripraviť? Ďakujem. Ak by som poznal odpoveď na vašu otázku, tak zrejme by som mal dneska dobré podnikanie alebo dobrý biznis po celom svete. Nikto z nás nevie, ako dlho táto kríza bude trvať, aká hlboká tá kríza bude a ako teda rýchlo ju dokážeme prekonať. Práve preto musíme sa správať zodpovedne. Musíme sa správať zodpovedne voči spoločným financiám, musíme sa správať zodpovedne jeden voči druhému. To vidíme dnes už, že aj v tejto miestnosti nie je nikto, kto by nemal nasadené rúško. A musíme sa správať spolupatrične, že pomáhať si jeden druhému. Toto sú najlepšie zbranie, ktoré máme na súčasnú krízu, ale konkrétne hovorím opatrenia, tak ako som odpovedal na otázku teatri, tak odpovedám aj vám. Neviem vám povedať dnes konkrétne opatrenia. Najprv musia prebehnúť jednotlivé krízové štáby na jednotlivých rezortoch alebo teda ministerstvách, potom ústredný krízový štáb a následne príjmeme rozhodnutie o konkrétnych opatreniach, ale spoločne s ľuďmi, ktorí sa vyznajú. Posledná otázka RTVS, nech sa páči. Dobrý večer, Vildová, RTVS. Viacerí zdravotníci sa sťažujú, že málo testujeme a pritom, že vraj testov už máme dostatok. Chcete toto nejako riešiť? Malo by sa testovať vo väčšom množstve? Aj by som vám povedal k tomu bližšie informácie, ale naozaj chceme si ich prejsť na ústrednom krízovom štábe a tie informácie ešte doladiť. Nie je test ako test. To by bola asi dnes najjednoduchšia odpoveď. Máme veľa rýchlo testov, ktoré majú veľmi nízku kvalitu toho výsledku. Takže nedá sa všetko použiť na to testovanie, čo sme si aj ja som si ako laický pred týmto zasadnutím vlády myslel, že keď máme kopu testov, tak poďme testovať. Tých naozaj hodnoverných testov, alebo to, čo naozaj potrebujeme na identifikáciu pozitívne testovaných, tých, ktorých dnes napríklad tých 41 bolo takto pozitívne testovaných, to sú úplne iné testy a teda iný spôsob testovania ako to, čo máme k dispozícii rýchlo testy. Takže neviem vám úplne presne odpovedať na túto otázku, ale áno, vyzerá z prvej štatistiky, že dramaticky menej testujeme ľudí, ako testujú okolité krajiny, alebo ako testovali tzv. Príklady dobrej praxe, nejaký Singapur, alebo Tajvan, alebo Južná Korea, ktoré najlepšie dokázali sa s touto krízou vyrovnať. Základne dnes vyzerá pravidlo, čím viacej testovať, tým lepšie identifikujete prípadných nositeľov a tým skorej tú krízu dokážete zvládnuť. Slovensko testovalo veľmi, veľmi málo. Odpoveď dnes možno aj teda taká, ktorá je v súlade s tým, čo som povedal teraz. Nárast testovaných alebo vyšetrovaných včerajší deň a dnešný deň je približne o tretinu viac. 350 bolo testovaných približne včera, dnes 450. Aj výrazný nárast pozitívne testovaných. Čiže zrejme naozaj platí, ak by sme testovali výrazne viac, mali by sme aj viac pozitívne testovaných. A to je to najväčšie riziko, že my máme zrejme medzi nami, nie že zrejme, ale na 100%, medzi nami možno stovky nositeľov tejto choroby, ale keďže netestujeme, nevieme ich identifikovať a tým pádom ohrozujeme samých seba. Áno, aj to je problém, ktorý musíme veľmi rýchlo riešiť. Ďakujem vám veľmi pekne a vidíme sa opäť v pondelok, ako povedal pán premiér. Prepáčte, som vás skočil do reči. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Prvá tlačovka za nami, prvé rokovanie vlády za nami. Pevne verím, že spoločne túto krízu a túto výzvu zvládneme. Všetko dobre. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.